Firma CMK sídliaca v Žarnovici rozširuje svoju výrobu. Jej hlavným výrobným produktom je gallium arzenid, ktorý sa využíva hlavne v elektrotechnike pri výrobe polovodičových súčiastok. Spoločnosť CMK sa nachádza na trhu výroby produktov pre polovodičovú techniku viac ako 40 rokov. Našim hlavným cieľom je neustále zvyšovať kvalitu našich výrobkov. Zavádzame nové produkty, ktoré sú viac menej šité na potreby našich zákazníkov a našim cieľom je do budúcnosti pripraviť sa hlavne na to, aké budú požiadavky trhu, pretože tento trh je veľmi prudko sa rozvíjajúci a pokiaľ na ne chceme reagovať, tak musíme reagovať pomerne rýchlo. Čiže hlavným cieľom je pripraviť sa práve na budúcnosť. Keďže firma spadá pod malú chemickú prevádzku, zo zákona je nutné takéto rozšírenie výroby odkonzultovať s verejnosťou. Napriek dvojtýždennej propagácii na piatkové prezentačné stretnutie v kultúrnom dome prišiel okrem zamestnancov mestského úradu jeden občan. Jeho, ale aj nás, zaujímalo, aký dopad bude mať rozšírenie výroby na životné prostredie a kvalitu života v meste. Máme integrovaný manažerský systém, kvalitu životné prostredie a bezpečnosť práce. Životné prostredie je jeden z atribútov, ktorý je kontrolovaný nielen nami ako spoločnosťou, ďalej oprávnenými organizáciami v rámci Slovenskej republiky, ale hlavne aj našimi zákazníkmi, ktorí chodia na pravidelné externé audity, pretože naše výrobky sú smerované aj na taký segment, ako je automobilový priemysel, ktorý je k tomuto veľmi citlivý a veľmi prísny. Takže z tohto pohľadu vplyv na životné prostredie predpokladáme žiadny. Aj keď ide o rozšírenie výroby v tejto firme, v podstate sa jedná len o druhotné spracovanie svojho vlastného odpadu, ktorý vzniká pri výrobe gallium arzenidu. Takže firma CMK v zásade nič nové vyrábať nebude. Napriek tomu v najbližších mesiacoch k súčasným 70 zamestnancom pribudne ešte 5 ďalších pracovných miest.